už bol koniec. My vám ale dáme teraz možnosť na reparát, lebo ste tak prekvapene pozerali a nestihli si zatľapkať. Čiže ja vám ešte raz odštartujem koniec pesničky. 3, 2, 1, vy! Výborne. My máme veľmi radi, keď ľudia tak spontánne tľapkajú a vyskajú. My sa totiž radíme aj s odborníkmi, akú pieseň zaradiť, aby ľudia viac tľapkali. Teraz nám všetci odborníci poradili, že máme zaradiť pieseň, kde ľudia budú spievať. Lebo výsledky testov hovoria, že keď ľudia v piesni spievajú, viac sami sebe tľapkajú. Teraz vám zahráme pieseň, kde je od vás očakávané, že 4 krát niečo zaspievate. Ja vám nenapadne telom naznačiť kedy. A ideme na to. Jahody! Don't